Čaute, vítam vás v tomto novom videjku. Akurát sa nachádzam na Svitských jazerách. Prišiel som tu na takú krátku trojdňovú rybačku. Zarezervoval som si miesto číslo 5. Akurát som si ponosil všetky veci. Idem si to všetko teraz pekne porozbalovať, prichystať udice, všetko premarkrovať, naspombovať a čakáme na prvý záber. Je tu prvý záber, ani som to nejak nestihol natočiť, proste som to len nahodil a po 20 minútach na Strawberry Spice po pečku prišiel takýto krásny kaprik. Plus minus má nejakých 9 kg. Prišiel na úplnú single bite, ani som tam nekrmil, som tak nahodil a som si akurát chystal veci. Krásne. Takéto parádne krmivko nám z toho vzniklo. LTT som to stihol a ďalší záber je tu tesne pred klipom. Bol som akurát tam si niečo natočiť. Máme tu druhý záber. Zasa na single popku Strawberry Spice. Pecka. Trošku som to tam len tak jemne pospomboval, takých 10 spom som tam dal. Behom hodinky ďalší záber. Bude krajšia rybka asi. Zas tá popka. Som sa bál tých popek, že tu budem chytať to tie malé patká, nie? Ale presný opak. Bude asi krajšia rybka možno aj. Čo ti práši, to je pekný kapor, to je pekný kapor. Potom. Otoč. A je tam, je náš. No ale má tu zbývaniu. Ale má rozbitú papulu, ale krásny svitský černoch. Máme tu ďalšieho kaprika na Strawberry Spice popku. Trošku som to tam naspomboval a do hodinky prišiel takýto krásny nezbedník. Takto. Tak odhadom možno nejakých 13 kg plus minus. Rada, pomaličky sa to rozbieha. Ďakujem, kamarát. Máme tu ďalšieho kaprika. Presná váha je nejakých 13,5 kg a zachutila mu Strawberry Spice popečka. Zatiaľ ide bomby. Krásne svitské torpédo. Paráda. Maličky sa to rozbieha.
No, ideme teraz nahodiť jednu udicu pod breh. Len som použil takú jednoduchú montáž, malé olovečko, 80 gramové SKčko, ktoré som dal do sweet pasty a idem to len tuto jemne poslať. Takto. Paráda. To ide hneď hrana niekde tu je, že ja to háčem tesne za ňu. Toto si potom dám. Idem tam pár guličiek poslať. Tak ale už teraz mám Must-Betting SKčko a tak hoci kedy cez som tam dal raz tú proradu 14 mm, raz 20, raz aj 24 som mal nejaké staré, tak to som tam pohádzal zo pár. Ja to tak striedam. Tak. Paráda. Nech to hľadajú. No, a do rána uvidíte, príde čuvač. Máme tu prvé ránečko. Prišiel nám pozrieť takýto krásny kaprík spod brehu na jedno maličké SKčko s kukuričkou. A je z toho taký krásny krasavec. Takto. Ako táto možno nejakých 10 kg plus minus. Krásna rybka. No, máme tu poslednú noc pred nami. Včera to bolo trošku hektickejšie, rybka spolupracovala úplne od začiatku. Na ten ľavý prúd prišlo všetkých najviac záberov v podstate. Pravý prúd je úplne ticho, tam som skúšal zigrig, od začiatku som to aj spomboval, aj som menil hĺbky, skúšal som nadať hociaké zigmixy, farbu som skúšal inú zmeniť. Tá udica je úplne mŕtva. Ale pre tento prípad presne som si krmil jedno miesto tuto pod brehom hneď. A z toho prišiel dneska ráno taký krajší kaprík, okolo nejakých 11-12 kg. Krmím si tam čisto SKčko. Len tak, keď idem hocikedy okolo, tak si tam dám nejakých 5-6 gulíček SKčka, nejaké 20 a 14. Potom na večer tam chytám jednu 14 s kukuričkou. A to je všetko, bez PVAčka, bez ničoho. Funguje to, dneska o 6 tam bola jedna rybka, dneska v noci to skúsim asi zas. A tá ľava tam úplne klasika od začiatku, jedna popečka 12 mm. To funguje celkom veľmi dobre, som mohol povedať. A jakmile som tam dal guľu, tak úplne bieda. Takže asi sa budem držať tej taktiky, že budem chytať len popky. V podstate na tú ľavú udicu a uvidíme. Posledná noc má svoju moc, jak sa vraví. Snad to ešte pípne. Výprava na Svických už je na konci. Akurát som všetky veci si pobadol, nahádzal do auta. V tejto horúčave to bolo asi moje najdlhšie balenie v živote. Výpravu hodnotím celkom úspešne, zachytal som si celkom fajn. Sice len prvý deň rybky išli, druhý deň to bolo už také poslabšie. V tomto momente mi vypadol zvuk, tak za to sa ospravedlňujem a budem rád za každý like a odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.